Týden 2 a naznačíme nějaké MCP Master. Takže takto je nějak jdeme, počkat. Čo? Jsou také nudné pasti. To nič nevie. Ten MCP Master nič nevie. Čo to? Netreba nám dať žiadny kľúč. A ti to rozbiť. Experiment. No. 39. Tak to pôjdeme nejak. Počká. Láhneme si, láhneme sa. Nedá sa. Škoda, že sa nedá. Mohlo byť super. To je čo? Pre pána Jána Kráľa. Ne, tak toto ne. Ak sa to chcem... To sú blbci. Oni si mysleli, že sa postavím tam. To sú blbci. Oni to nasmerovali naopak, teda je zle. Tak, dáme strich. Sme naspäť. Na tom portálku. A ja musím nájsť ten kľúč. Nás tu teleportlo dať preč. Ty kráso, tak toto si robíte srandu. Nás to... To máme ignorovať. To si robíte srandu, nás to teleportlo sem. Máme zobrať ako OK. Ne, to musím mať nejaký koláč, tam musím dať. Ja to mám položiť ten piesok. Oh my god. A, to sa nám otvorilo. A nic z toho. Chváčím. Tak. If you stuck in hole, break the clay to get out in the tear. Ako neviem po anglicky poriadne. Headquarters. Aha, tak to si má zobrať. OK, tak si má dať na seba, takže dáme si ho na seba. Á, náš pekný skin, zmiešaný. Takže toto si máme nejak zapnúť, príšerý na hard. Checkpoint. Takže dáme. Týme. Čo to robí? Jaj, my nemáme cheaty. Tak. Settings. Tak to máme napísané, dáme Enter a máme to. Takže máme checkpoint. OK, musel som si vytvoriť checkpoint. A tak toto mám preskakať, OK. A keď padneme, tak dostaneme kaktusovú na dielku. To je dobré, to je dobré pas. Táto pas sa mi ľúbi. To je dobré. Takto ideš a nejak proste padneš a dostaneš kaktus. Takže najprv toto preskočíme. Kľúč. Toto je kľúč. OK, toto je kľúč. Teraz pôjdeme do nejakej kontrolnej miestnosti. Tak. Takže dáme si počkať. Tak. A dáme našu game. Dáme si kľúčik. A buch. A tlačíme. Ty kráso, toto je hustý. Toto je husté.
tu ti to dalo tých zombie pigmenov, zombíkov, ty kokos. To je fakt husté, toto je husté. Toto si spravte takéto. Ty kokos. Na čo? Au! OK. Svet je koniec. Kreator of the map Irmar 0821. Ďakujeme za hranie. Svet ukončený. Zomrel si silnými bossmi na kre. Uložte si svet. Koniec. Toto nerozumiem. Ako neviem angličtinu tak dobre, ste už rozumeli. OK, tak komu sa páčili tieto pasti, ktoré vytvoril MCP Master či Jejmar, či ak sa to volal. Ešte späť to si pozriem. Áno, Jejmar 0821. Ak sa vám páčili, tak si dajte like a ak sa vám nepáčili, dajte viete čo? A nezabudnite dať odber a čo ešte? Nič už. Takže to ešte sme to celé nepreskúmali, takže to pôjdeme ešte troška. To sa to nedá. Takže ideme dole. Ne, tak toto je to hnusné, To je nové? Áno, to je nové. Tam čo dať? Recipe? Aké recipe toto? Ja neviem. Toto si máme nevšímať. Trade. Ideme obchodovať. 5 emeraldov. OK, díky. Počkej, dáme si steak uhlia. To chcem. Toto obchodovanie je dobré, toto mám rád. Nič nám nepredáš. Hovado. Je, dostane čo nové. Juhu! Čau, jedinčano, uvidíme sa neskôr. Ale toto mesto som si tam všimol, tak kus. Ideme do dverí. Čo tam môže byť? A ďalšie dvere. Zas piesok. A to prestáva baviť s tým pieskom. To sa jak posunulo. Tak. Piesok, super. Vtipné. Veľmi vtipný piesok. OK, nerobte si so mňa srandu. Ako oni ti tu nerobia srandu, že proste... Nie, tam. Ale kľúč. A piesok. Piesok dáme sem. Teraz máme ďalšie dvere. Ideme tu. A... checkpoint. Čo tu máme? Je celkom pekné odmeny. By som to mohol nazvať. Tak. Položiť kľúč. A kde? Položiť kľúč. Aha, tak dáme náš kľúč a položíme ho sem a sťukneme. Nikde? Kde? Tuto. Je treba ten kľúč. Tuto. Tak tuto ne, tak teleport. Takže... To je čo? To je ten krásny checkpoint.
Tady sa dáva kľúč. Máš ešte prdmakový. Takže komu sa tieto pasty ľúbili, či sa páčili, či ak sa to hovorí, dajte like, a komu nie, dajte dislike. Nezabudnite dať dislike, OK? A nezapomeň dať odber. Odber je predsa to najdôležitejšie. Čau.